Ekonomika USA poráža tú európsku. Prečo je to tak? Európa sa od Ameriky ekonomicky vzdialuje. Hlavným problémom je produktivita, ktorej rast je spätý s inováciami. A keďže Spojené štáty investujú viac do výskumu, vývoja aj technológií, Európa s nimi nedokáže držať krok. Často sa pritom tvrdí, že veľmoci tento rast kupuje na dlh. Ak by však Európa nečerpala z mierovej dividendy a jej členovia NATO by si po roku 1990 delili z USA obranné výdavky na rovnako, verejný dlh EÚ by dnes výrazne prekračoval ten americký. Samozrejme, dynamika rastu produktivity je naprieč členmi únie rozdielna. V Česku hodinová produktivita narástla v rokoch 1995 až 2019 o 81%, zatiaľ čo v USA o 62%. Problémom je najmä jadro únie. Sú to práve veľké európske ekonomiky, ktoré už nedokážu posúvať technologickú hranicu tak rýchlo ako Amerika. Zvlášť kritická je situácia v Taliansku a Španielsku, kde produktivita vzrástla v danom období iba o 9, respektíve 16%. Okrem toho, že za pomalším rastom produktivity v Európe stoja väčšie štátne zásahy do ekonomiky, vo viacerých južných krajinách možno za úpadkom vidieť aj prijatie eura. Vstup do eurozóny im priniesol prudký pokles úrokových sadzieb na úroveň Nemecka. V Španielsku lacné úvery vyvolali masívny investičný boom, ktorý sa však namiesto technológií sústredil na sektory s nízkou pridanou hodnotou, napríklad na stavebníctvo. Mzdy a ceny rástli v Taliansku a Španielsku rýchlejšie ako v Nemecku, ale bez zodpovedajúceho rastu produktivity, keďže kapitál končil v málo produktívnych odvetviach. To urobilo obe ekonomiky drahými a nekonkurencieschopnými. A zatiaľ čo pred zavedením eura pravidelne riešili pokles svojej konkurencieschopnosti devalváciou národnej meny, čo zlacňovalo ich export, s eurom o túto možnosť prišli.